Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 5 nápoved, žiadne platné uplynenie. Do striebornej úrovne mi chýba 275 bodov. To myslím, že nedosiahnem. Aj keď môžem hneď mať dvojnásobok bodov, to musím dokázať. Ideme najskôr na bodky. Jednotka to nebude, ani trojka. Ani štvorka, takže zostáva 2, 5, 6. Nohy majú 6 zlú nohu, takže zostáva 2, 5. Tak čím sa líši? 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Čím sa líši? Tu no, ruku má troška, takže 5. O 1, o 8, o 27, 64. Budú to tretie mocniny? 1 na tretiu, 2 na tretiu, 3 na tretiu, 4 na tretiu, 5 na tretiu je 125, dokopy 229. Ako sa volá princezna v rozprávke? Princezna so zlatou hviezdou. Popelka určite nie, Krasomila alebo Lada, to neviem. Čefkiny, denník odvážneho Bojka. Dúfam, že dobre, to nechcem stratiť. Jednotka, dvojka. Peťka, desiatka. Dvojnásobok to vyzerá byť. Vždy. Takže tu bude trojka, dvojnásobok je šeska. Dobre. Tak pokúsime sa tu striebornú úroveň. Lepšie by bolo štvornásobok bodov. S tým by to ešte ako tak šlo. O 1, o 8, 27, 64, opäť tretie mocniny, tretia mocnina 5, 125, dokopy 236. A miesto je to tuším 2000. Fiktívna vlajka. Takéto niečo, lebo toto F-ko. Dáme vymeniť. Majster a Markaretka napísal Bulgakov. Slnečnice Vincent van Gogh. Sapfo Lesbos. Milión Marco Polo. Čo nájdeme na štátnej vlajke Pakistanu? Mesiaca hviezdu alebo len mesiac? Nie som si istý. Z tých dvoch by to niečo bolo. Vyskúšame to takto. No to mi nepomohlo. A dáme len mesiac. Je tam aj hviezda. To som troška dobabral. Po filme Marečku podejte mi pero sa určil báseň takto. Pireneje sú medzi Španielskom a Francúzskom. Sopka Hekla Island. Čiže 8,32. Zvláštny systém, ale je taký. Takže máme tu vždycky oproti sebe toto oproti je to a potom tomuto oproti je tento.
az Visnírok. Vždycky je to oproti tomu prvému? Nie, ako kde? No. Takže tieto dva sú už oproti. Tak potom medzi nimi niečo. V tomto rohu. Tu sú oproti tento s týmto. A tu je medzi nimi tento s týmto. A medzi nimi je tento priačku. To, v tomto rohu. V tomto rohu je toto. Že by Dčko? Nie. Malo to byť Cčko. Akože medzi nimi. Takže medzi nimi je aj toto. Ale že by to platilo aj po slupcoch. To treba nájsť k tomuto oproti. Je to aj po slupcoch. Tento. Tento roh a tento. No asi. Takže musí to byť aj po slupcoch oproti. No. Dobre, dva životy, fuč. Ešte som prišiel aj na opoveď. Táto ryba s touto sú rovnaké, takže jeden. Nie. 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 Dva. Nie. Nie. A dva. To malo kedy býva dva. Ktoré som našiel rovnaké? Táto s touto je rovnaká. Táto s touto nie je. Táto s touto nie je. Táto s touto nie je. Táto s touto je. Dva býva malo, keď tá ďalší život stratí. No. Jeden. Tieto sú rovnaké. Plutný má tak. A som dal, že rovnaké je táto rybka s touto, to je. A táto s touto, čím sa líšia? Neviem, to sa mi zdá byť rovnaké. No to teraz, aký tam je rozdiel? Jaj, tieto nie sú rovnaké, to sú dve. Dobre, tak už len dva životy. Umbrella. Dobre. Ad hoc k tejto veci. Sedemkrát dva, sedemkrát dva. Takže do rohu, do kríže je to násobenie. Osemkrát jedna je osem. Normandia, Francúzsko. 738 je. 738 nie. Správne na správnom mieste. Správne na špatnom, takže ani štvorka nemôže byť. Takže z toho prvého ani štvorka, ani osmička. Takže dvojka bude na konci. Koľko máme možností s dvojkou na konci? Máme ich viacej. Takže dvojka je na konci, to je jasné. A teraz treba zistiť, že nemôže tam byť 7, 3, 8, 4. Toto by mohlo byť aj toto. Musíme ďalej. Dečka sú správne a na špatných miestach. Štvorka nemôže byť, takže tam musí byť 0. 0 tam musí byť teda. A 0 je jedine v tomto. Južná Korea. Korejčina. Obrys. Dvojka nie, štvorka nie, peťka nie kvôli tomu kmeňu. Zostáva 1, 3, 6. 1, 3, 6. To je veľký výrez, zostáva 3, 6. Čím sa líši 3, 6? Dierky rovnaké. Veľký špic, takže 3. Prvý samostatný československý štát 1918.
ešte vyše 1000 miest. Tu môžem získať späť životy. Lucifer, Karel Hermánek. A ešte jedno. Nepatrí medzi trpazličie planéty Mars. Dobre, životy späť. Video bude dlhšie. Najbližšie k Slnku je Merkur. Gejzíry Island. Štulp nesú pod kolienky. Stále som sa nedostal do prvej 3000. Ani som neprišiel na tento systém, čo tu je zač. Aby sme to nejako skúsili zo šikma, to som ešte neskúsal. 14, 26, 28. Tak tam je 28. Dobre, som to šítal. 10, 28. 11, 13, 19. 28, 19. A čo je v strede zatiaľ? 4, 8, 10, 12. 12, no. Neviem, zatiaľ mi to nič nedáva. Že by to číslo v strede niečo 8, 8 to je 16, 2 na 4, 8, 2 na 3, 2 na 4, 2 na 3, 12, 6. Nevidím tu ten systém, takže dáme vymeniť otázku. No, aj toto často býva, viem, že tých prvých dvoch to pasuje 13, 13, 8, 8, ale tuto už nepasuje 4, 8. Keby som išiel 11, 14, 20, 10, 11, 20, 11, 26. V poriadkoch. 12, 26, toto keď 26, nebolo aj takto 11, 14, 26, 26, 16. Ani na tento systém som neprišiel ešte 3 alebo 4, 3 a 5, 8, dáme trojku. Stále neviem prečo. V Amerike nie je Oxford. No. 35, 48, 16. Takže by sú účet rovnaké, sú podobné čísla. Takže 70, 75, 83, 93, 99 to vyšlo. Ten vrch. 70, 80, 88, 99. Spodok 70, 80, 88. Vyzerá to tak 99. Až zatiaľ je to, keď tu dáme 40, tu bolo 74, 73. 26 mi chýba. Iveta Bartošová a Peter Sepeši. Čarodejnice. Toto sa stále mýlim. Absalónová bola čarodejnica. Dáme napovedu. Dáme Absalónová. Absalónová čarodejnica. Taliansko je Apeninský polostrov. Dinosaurus. To M-ko sa neposúva. Čo sa deje s týmto? Hlava zostáva rovnaká. Takže keď je tu takto, tak musí byť aj s okom, aj s tým, s touto. To sa nemení na tých prvých dvoch. Takže s okom a inou čiarkou je toto. M-ko je tak niekde ku koncu. Zatiaľ to vyzerá byť Bčko. Čím sa líši Bčko a Dčko? Pribúda tam
2, 4, 5, 2, 4, pribudne tam, takže tu je 2, 4, 5, musí byť 6, 2, 4, 6, tu ich je málo, 2, 4, 6, tu by to aj šlo, ale nie sú ústa, Bčko. Zlato je Aurum, Kuba Havana, Sony je z Japonska, sa musí vrátiť 32, 48, 53, 59, 70, 78, 91, 95, 100, ten 25 je 4. A keď sa musí vrátiť, 4 x 2 je 8. No už sa pomaly blížim tie 3000. Primátorom Žiliny bol Slota. Teraz kandiduje jeho syn. Himalaje. Černobyl 86, bitka pri Waterloo, Laka má toto 1815, čo dáme na miesto otáznika, vždy tam sa mení ako keby farba. Dobre, takže čo mi tu chýba? Srdiečko tam je a hviezdička, takže prázdna hviezdička, čiže 2. Vojna vo Vietname. Dal by som 53, 55. 10 rokov pred mojim narodením. 55. To sa musím naučiť. Živé organizmy sú biochémia. Spejbl Hurvínek, Skupa. Takže tá Korea 55. Sa začala vojna. V Kanade nie je Boston. Medzi štáty Beneluxu sa radia. Luxembursko tam patrí. To Lux. Husiti založili asi tábor. No presne 3000, no ešte 1000 miest. Mao Tse-tung, prezident Číny. Prezident má názov. Nejako príliš nesedí. Už nemám ani dvojnásobok. Aké národnosti bol Edmund Hillary? To bol novozelandský. Mis dobré nádeje, juh Afriky, Palacké univerzita, 73 by som dal, 1573, 1573 samé, vlastne všetky nepárne čísla po 7, 1573, pohybové zákony Newtona, Pentagon, obrany. Dobre, čo je spoločné, to vypadá. Takže toto chcem, aby vypadlo, takže to tam musí byť. Tá bodka tam musí byť, takže budú zostávať toto, aby to vypadlo. Čo ešte musí pribudnúť? Kruh a jedna čiara. Takže keď som nadal toto, bodka vypadne, táto zostane, čiarka tam zostane, pribudne tam kruh. Aj Ačko by to mohlo byť. Nie. Cčko. Cčko. Ja táto čiara musí ísť preč, to som si neuvedomil.
csoportokból filozof, zámok, csom, zámok jama, polisztirán, dobogy a szívele. És 10 rokov to by som dám 500 rokov. Čože? 10 tisíc rokov alebo nikdy. Tak toto je šokujúce, ako niektoré ženy. Ktorá krajina neleží pre Stredozemnom mori? Švajčiarsko. Prezident Slovenskej republiky 5 rokov. Dvakrát toľko bodov. 3. Španielsko je Pirenejský. Hlavné mesto Moldavska Kišiňov. To je 60. L je 50. Dobre. Iba ale 10 úloh. No. Najmenší štát Európy, Vatikán. Hlavné mesto Norska Oslo. Najväčší počet obyvateľov z týchto štátov India. Koľko rozdielaní z obrázka? Oči rovnaké, pasiky 1. Rovnaké, oči rovnaké, oči rovnaké, a zatiaľ 1. Druhý. Tretí, štvrtý. Dal som aj ten pásik, takže ešte raz. Prvý, oči druhé, farba tretie, mušla štvrté a tento pásik piatý. Piaté. A ešte oko, šesť. No ináč, oči sú poriadku, že šesť. No, ešte viacej. 7. Niečo som ešte nevšimol. 7. Ten pasík tam je, táto. 1, 2, 3, 4. Toto. Oči sú. Úsmev je. Inak tie pasíky sú. No neviem, čo ešte bolo iné. Klepeta sú rovnaké, tu sú 3. Úsmev. Táto čiarka tu je. Áno, čiarka, dobre. Dva životy. A to práve, kde som tie životy mohol získať. Bitka pri Waterloo, no. Prvá svetová vojna, sarajevský atentát. Fotosyntéza, chlorofil. Veľká francúzska revolúcia, 1789. Maastrichtská zmluva. 93 by som dal asi. A je to 92. Slovensko vzniklo v 93. a rok predtým. Dobre. 92. Jednotka, takže 2, 1, 2, 3. Krík idú opačne. Prvá umelá družica, Sputnik. Medzi českých biatlonistov nepatrí Šemrle. 3, 1, 2. A podľa staďal to. 3, 1, 1, 3. Toto šeska. Amoran baseball. Najbližšie je Merkur. Toto stále neviem. Aký systém to mám brať? 9. Môžem to brať. Po dvoch, 98, 89, 32, 8, 1, 4. No čo môžem dávať? Súčet, súčin, odčítať to, vynásobiť.
Dívečka, to asi ne 72, no to bylo veľa. Vymeniť. Netuším. 2017. Mark Marquez. Karel Poláček napísal knihu. 15.5. Kontinent je Arktída. Na Morave tečie die. Telefón Bell. David Koller. Lucie. David Koller je Lucie. No, 600 miest. 9x5 je 45, deleno 5, 24 deleno 6, 21 deleno 7 je 3. Ročná vojna, 30 rokov. No. 8, 11. Sú to nejaké druhé mosiny. Alebo mosiny. 11 minus 8 je 3. Keď to sčítam, je to 19. Štvorka. Buď to číslo súvisí nejako s týmito dvomi, alebo tie, čo sú oproti. 7x3 je 21. 88, nič. To je ako 2 na druhu. Je to 6, nie, to je 6 na druhu. 2 na druhu, 6 na druhu. 8 na druhú, osmička, 8 na druhú, toto, prečo 6, no mocnina tu je 144, no máme 144, 5, zás to vyzerali by druhé mocniny, 9 na druhú. 7 na druhú, teraz to je jasné, 8 na druhú, 10 na druhú je 100. Maj, január, február, marec, apríl, máj, 31. Oslava. Mark Messier. Tam je New York Rangers. Super. Život naviac, aspoň to. Teraz to môžem získať späť. Jedna otázka. No. Takže to je rovnaké. Tu chýba tá jedna. Takže zatiaľ jedna. Toto je rovnaké. Oči, nohy rovnaké. Druhé. Spodok je rovnaký. Farba tretie. Vyzerajú byť rovnaké, štvrté toto brucho, ideme sem, štvrté brucho, tento vyzerá byť peťka, iná farba, tento na vrchu chvost má, roh šeska, toto je rovnaké, roh šeska, šest som našiel, tak šest. A bolo ich 7. Niečo som si nevšimol. A neviem čo. Niečo som si nevšimol. Škoda. 2 životy. Musím to oddialiť.
ako sa nevolá jedna z dcer kniežaťa Kroka. Kalička sa mi zdaví taká zvláštna. Ešte mám stále dvojnásobok. Kozmetika alebo oblečenie? Oblečenie. Kozmetika. Aj to som už pár razy mal.